mala všetko, čo ju robilo šťastnou. Prečo mám pocit, že mi celý život obrátiš hore nohami? Ale osud. Život je v podstate jeden obrovský zmetok. Občas rozhoduje za nás. Ale v tom je krása. Čo tu máme? Zlyhanie pľúc. Je bezvedomie. Poviem ti tajomstvo. Toto máš vo svojich rukách. Mia! Romantická premiéra. Ako mám nájsť silu, aby som zostala? V ktorej je ťažké odísť. Prosím, chcem cítiť tvoj dotyk. No ešte ťažšie zostať. Bože! Nech to už skončí! Urobím čokoľvek, ak zostaneš. Vieš, že nemôžem. Zostaň so mnou. Na štedrý večer o 22. na Jojke. Vianoce bez reklamy vám tento rok prináša Kaufland.